Ja som objavil na internete takúto správu, že požiar zničil Trumpovi prezidentskú knižnicu. Uh-huh. Washington Post. Tragický požiar zničil osobnú knižnicu prezidenta Donalda Trumpa. Obidve jeho knihy zhoreli. Prezidentová hovorkyňa oznámila, že Donald Trump je úplne na dne, lebo tú druhú knihu o malovánku si nestihol vyfarbiť. Stefanie Grishamová v zápäti odstúpila z funkcie.